Ahoj, ako sa máš? V dnešnom videu ti ukážem 3 bezpečné cviky na posilnenie kolena pre každého. Ak ma nepoznáš, veľmi ma teší, som doktor Alexandre Mota, som fyzioterapeut, som osteopat a som veľmi rád, že si tu. Pozri sa na túto otázku. Doktor Alexandre Mota, nevynechám ani jedno tvoje video a vždy všetky zdieľam. Pomohol som už mnohým ľuďom. Chcel by som cviky na posilnenie kolena a nôh. Mal som COVID 3-krát, no teda. A mám pocit, že mi zoslabli nohy. Už som natočil video o tom, ako zmierniť ťažobu a trpnutie nôh po covide. Pridávam ho sem do karty, aby ste si ho mohli pozrieť po skončení tohto videa. Pred cvičením musíš pochopiť, že tvoje koleno je neustále v akomsi preťahovaní lanom. Vieš tú hru, ktorú si hrával, keď si bol dieťa? Kde sú dva týmy, ktoré ťahajú lano, aby zistili, kto má väčšiu silu. A niekedy všetci vyvíjajú takú silu, že sa lano ani nepohne. Všetci vynakladajú silu, ale lano je tam, v rovnováhe. Takže toto je situácia, ktorú zažíva tvoje koleno, dávaj sem pozor, pozri sa. Tu mám koleno, na ktoré sa pozeráš z boku. Táto kosť hore je stehenná kosť, fémur. Táto kosť dole je holenná kosť, tibia. A tu, tento malý trojuholník je patela, teda jablčko kolena. A keď sa pozrieme, vezmem si sem svoj červený šteček. Ak sa pozrieme tu vpredu, máme svaly stehna, kvadriceps, ktorý je vlastne tvorený 4 svalmi správne. Tiahnu sa tu v prednej časti kolena. A máme tu viacero svalov, ktoré prechádzajú za kolenom. To znamená, že koleno je obklopené svalmi. Máme svaly na zadnej strane stehna, ktoré prechádzajú tu vzadu. A máme aj svaly lítka. Mnoho ľudí to nevie, ale svaly lítka, teda dvojhlavý sval lítkový, gastrocnemius, začínajú pri chodidle. Tvoria lítko a pokračujú až ku kolenu. Takže pozri sa na ten rozdiel v sile medzi svalmi vpredu a svalmi vzadu. A výsledkom toho, keď na tom nepracuješ, je nerovnováha v tvojom kolene. Pretože tie veľké svaly vzadu začnú hromadiť napätie a svaly vpredu začnú slabnúť. A potom to lanové preťahovanie, tá rovnováha síl začne miznúť. Tvoje koleno sa stane nevyváženým, začne sa opotrebovávať, objaví sa množstvo problémov, zápaly šliach, ktoré by tam vôbec nemali byť. Takže, aby si posilnil svoje koleno, potrebuješ dve veci. Nechaj ma zobrať tú zelenú, aby si to lepšie videl. Na posilnenie svojho kolena potrebuješ dve veci. Prvá z nich je samozrejme, hlavne pokiaľ ide o svaly vpredu na kolene, že potrebuješ zlepšiť silu a kontrolu týchto svalov. A svaly vzadu sa musia naučiť uvoľniť, musíš mať väčšiu flexibilitu, takže v úvodzovkách potrebuješ stretching. Takže neexistuje posilnenie kolena, silné koleno, bez sily a kontroly svalov vpredu a uvoľnenia flexibility stretchingu svalov vzadu. A teraz, keď si pochopil, čo tvoje koleno potrebuje na posilnenie, chcem, aby si mi povedal ešte trochu viac o tej bolesti, o tom probléme s kolenom, ktorý ťa sprevádza. Môžeš mi povedať, ako tá bolesť začala? Bol to nejaký pád? Začalo to len tak z ničoho nič? Začalo to slabou bolesťou, ktorá sa zhoršovala? Alebo to začalo silnou bolesťou? Môžeš mi povedať, čo tú bolesť zhoršuje? Môžeš mi povedať, čo tú bolesť zmierňuje? Napríklad, veľa ľudí má bolesť kolena, keď dlho sedia a potom sa postavia. Iným ľuďom koleno bolí, keď dlho chodia. Ďalším ľuďom chôdza pomáha. Tak mi napíš trochu viac do komentárov o tom, aká je tá bolesť, ktorú cítiš. Aký je ten problém s kolenom, aby som ti mohol pomôcť. Môžem odpovedať na tvoju otázku, alebo možno nahrať video, v ktorom odpoviem na tvoju otázku, aby som ti čo najlepšie pomohol. A preto nesmieš premeškať príležitosť, lebo veľa ľudí, ktorým nahrám video s odpoveďou na ich otázku, ani nevie, že som im odpovedal a že som to video nahral. Takže aby si neprišiel o odpoveď na svoju otázku, prihlás sa na odber kanála, aktivuj si zvonček a nastav si všetky upozornenia, lebo takto ti YouTube dá vedieť, keď bude nové video. A keď odpoviem na tvoju otázku, dostaneš upozornenie. Pozri sa, vyzeráš ako komorník. Zazvon na zvonček, chajme.
Hajme. Áno pani, takže prvé cvičenie bude na zlepšenie sily a kontroly svalov na prednej strane kolena, teda kvadricepsu. Nakreslil som tu tento pekný obrázok, aby sme mali približnú predstavu o tom, ako fungujú svaly na prednej strane kolena. Tu mám 3 zo 4 svalov, dobre? Tu je sval nazývaný bočný široký sval stehna, ktorý sa nachádza na vonkajšej strane. Vnútorný široký sval stehna, ktorý je na vnútornej strane a priamy sval stehna. A pod ním je vastus intermedius. Takže sú to 4 svaly, ktoré upínajú sa na rovnaké miesto. Takže toto cvičenie, ktoré ti teraz ukážem, bude na posilnenie týchto svalov, ale zároveň bude pracovať na stabilite jablčka. A prvé cvičenie, ktoré budeme robiť, je drep. Viem, že veľa ľudí si myslí, Aleksandr, ja nemôžem robiť drep. Lekár povedal, že nemôžem robiť drep. Keď si čupnem, bolí to. Nedokážem si čupnúť. Pokoj. Budeme pracovať, ako som povedal na začiatku videa, bezpečným spôsobom. Takže buďte opatrní. Chcem, aby ste si najprv všimli, do akej hĺbky dokážete urobiť drep bez toho, aby ste cítili bolesť. Niektorí ľudia dokážu urobiť drep len po túto úroveň. Tu ak pôjdete nižšie, začnete cítiť bolesť. Takže drep budete robiť len po túto úroveň, kde to neboli. Dobre? Niektorí ľudia zostanú vyššie, niektorí dokážu drepnúť ešte nižšie. Takže si nájdete rozsah pohybu, polohu, v ktorej dokážete drepovať bez bolesti. Nezáleží na tom, či je väčší alebo menší. Dôležité je, že prebúdzate a posilňujete tieto svaly. Dobre? Takže pomaly budete drepovať, klesať, pokiaľ to neboli. Dostali ste sa do bodu, kde to ešte neboli. Ak pôjdete ďalej, začne to bolieť. V tejto pozícii zostanete, vydržíte tu 15 až 30 sekúnd. Ideálne je, aby ste vydržali 30 sekúnd. Všimnite si niekoľko vecí. Nedovolte, aby vám koleno padalo dovnútra. Snažte sa udržať toto zarovnanie. Ak sa pozriem sem, vidím, že moje koleno je presne nad mojou nohou. Je to v jednej línii. Oko, koleno a chodidlo. Ak je koleno dovnútra alebo von, je to zle. Príliš to namáham. Ja a moje koleno. Udržujte toto zarovnanie a snažte sa vydržať tu 30 sekúnd. Ak vám začne triasť noha, alebo už nedokážete udržať váhu tela, zdá sa, že svaly zlyhávajú, je to preto, že ste na svojom limite. Dosiahli ste svoje maximum. V takom prípade si sadnite a oddychnite si. Chcem, aby ste tento cvik robili 3 až 5 krát denne. Nemusí to byť naraz. Tento cvik si môžete rozložiť. Robte ho počas dňa. Pamätajte, že toto je posilňovanie. Začnete cítiť zlepšenie, pocítite pevnosť kolena, zlepšenie stability a zníženie bolesti počas niekoľkých dní. Preto to musíte robiť každý deň. Odporúčam, aby ste začali s minimum. Držte drep 15 sekúnd, alebo ak sa začnete triasť. Ak neviete udržať váhu tela, to znamená, ak zlyháte, urobíte to raz, dvakrát a sledujete, ako na to vaše telo zareaguje. Ak ste už dlho necvičili, môže sa stať, že vás na druhý deň bude bolieť noha. A ak vás bude bolieť celé stehno, je to znak toho, že práve táto bolesť posilňuje sval, že ste použili sval, ktorý ste predtým nepoužívali. Druhý cvik je na začatie naťahovania svalov za kolenom, začínajúc svalmi stehna, teda zadnou časťou stehna, dobre? Na to si sadnete na stoličku, tak aby ste mali nohy položené na zemi a jednoducho necháte telo padnúť dopredu. Snažte sa to robiť tak, aby ste neohýbali chrbticu. Nechcem, aby ste robili chrbticu do tvaru C. Viete, keď ste v aute a idete si nastaviť sedadlo, že to niečo upravujete. A zdvíhate alebo spúšťate, že si narovnávate chrbticu, ako by ste mali chrbticu stále rovno. Takže sa nakloníte dopredu, ako by ste si nastavovali sedadlo v aute. Držte chrbticu rovno, zachovajte eleganciu a nakláňajte sa dopredu, pričom si udržiavajte túto krivku chrbtice dobre, ako by ste vystrkovali zadok. Dostanete sa do bodu, keď pocítite, že sa vám naťahuje zadok a zadná strana stehna. Toto je ten stretching, ktorý chceme. Ak budeme robiť ten tradičný stretching, že ťaháme, prehodíme úterák alebo pás cez chodidlo a ťaháme,
Veľa ľudí má problémy s chrbticou, s schiatickým nervom a môže sa im to zhoršiť. Týmto spôsobom stretchingu naťahujeme svaly kolena, ale bez toho, aby sme zaťažovali koleno alebo chrbticu. Sadnite si na sedadlo v aute, môžete si dokonca položiť ruky na kolena. Dôležité je udržať chrbticu v správnej polohe. Choďte až na maximum. Cítite, že sa naťahujete? Výborne. Túto pozíciu budete držať tiež medzi 15 a 30 sekundami. Ideálne je vydržať natiahnutí asi 30 sekúnd. Poriadne sa natiahnuť. A tretím cvikom je natiahnutie svalov na zadnej strane kolena, všetkých týchto svalov. Na to sa postavíte, použijete stoličku, ja osobne preferujem stoličku, ale môžete použiť aj lavicu, stôl alebo posteľ. Dobre? Ja osobne preferujem stoličku, pretože je to takto. Prvá vec, ktorú robíte, je uvoľniť kolená, trochu ich pokrčiť. Veľa ľudí necháva kolena úplne vystreté, zablokované. A niekedy to dokonca spôsobuje to, čo nazývame genu recurvatum, teda koleno vytočené dozadu. To nechcem. Uvoľni kolena a spomeň si na sedadlo v aute. Budeš sa nakláňať, chrbticu držíš rovno a vystrčíš zadok. Uprednostňujem stoličku práve preto, že keď klesáš nižšie, prídeš do bodu, keď môžeš trochu posunúť stoličku a stále si dobre podopretý. Choď dole len tak ďaleko, ako dokážeš udržať chrbticu v jednej línii, držať ju rovno a cítiť natiahnutie za kolenom bez bolesti. Dobre? Ak sa tu pokúsiš vystrieť koleno, uvidíš, že to bude bolieť a pocítiš inú bolesť, takú, ako by pálilo. To nepotrebujeme. S mierne pokrčeným kolenom choď s chrbticou dole, drž ju rovno, len po bod, kde cítiš natiahnutie bez bolesti. V tejto pozícii zostaneš tiež medzi 15 až 30 sekundami. Aby som to zjednodušil, navrhujem, aby si každý deň robil série cvikov, vždy začínajúc posilňovaním a kontrolou svalov prednej časti kolena pomocou drepov a potom pokračuj natiahnutím. Najprv svaly zadnej časti stehna a potom všetky tie svaly, ktoré prechádzajú za kolenom. Dokonca som už natočil video, v ktorom ukazujem cviky na pomoc tým, ktorí cítia bolesť za kolenom. Nechávam ho tu v karte. A ak ti toto video pomohlo, ak si sa niečo nové naučil, daj sem svoj like. Tvoj like pomáha tebe, pomáha iným ľuďom a pomáha nášmu kanálu rásť. A dávaj pozor, lebo hovorím, že toto je náš kanál, pretože chcem, aby si využil toto video, tento tip a všetky tipy tu na kanáli, aby si pomohol tým, ktorí to potrebujú. Pomôž niekomu, kto je blízko teba, z tvojej rodiny, z práce, kto cíti bolesť. Priveď ju sem, aby sa prihlásila na odber tohto kanála, pošli jej toto video a takto dokážeme pomôcť čoraz viac ľuďom. A tu vedľa aj video o tom, ako nemať bolesť v kolene za 1 minútu, kde ukazujem, ako riešiť jednu z hlavných príčin problémov s kolenami a meniskami. Tu dole je playlist so všetkými videami, ktoré môžu pomôcť tým, ktorí cítia bolesť v kolene. Takže si dajte maratón, ja sa s vami lúčim, veľký pozdrav a dovidenia na budúce.